Najvyššie položené miesto, rozhľadne Čajka v oblakoch, konštrukcia, záver, rozhľadne ale tie najvyššie miesta a naozaj výhľad je dokonalý, 360 a toto hniezdo hore je naozaj fantastické, takže niečo podobné ako Bachledová dolina, verím, že by sa vám to tu páčilo. Ešte pohľad na môžete mesta Brezno, Bojnice a takže ľudia chodia, neboja sa chodiť po sieti. A ešte pohľad na nie Brezno, ale Bojnice a Prievidzu a stojí to za to, príďte sem, neľutujete.